25. marca sa na prvom spoločnom stretnutí zišla takmer 20 dôchodcov, bývalých učiteľov a zamestnancov strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. V zborovni ich privítal riaditeľ Jozef Pavlík, ktorý bol iniciátorom stretnutia. Táto myšlienka ma teda nadchla už predtým, než sme oslavovali 90. výročie založenia školy. Považujem si prácu mojich predchodcov a vlastne tým, že sme zvolávali tých bývalých našich zamestnancov na 90. výročie a zistili sme, že ich je tam strašne veľa. Nemohli sme si dovoliť, aby sme ich pozvali, lebo priestory nám to nedovolovali. Hovorím, tak mám k ním nejakú úctu a povedzme si aj dlh voči ním, aj voči tejto škole. A rozhodli sme sa, že ich prvýkrát pozveme a teda beriem za to, že to nebude len teda jedenkrát, ale je to tzv. Nultý ročník a túto tradíciu by sme chceli opakovať každým rokom. Sprevádzaní riaditeľom školy, účastníci stretnutia absolvovali prehliadku školy, nazreli do tried i odborných učební. V jednej z nich sa mohli preniesť do čias minulých prostredníctvom videodokumentu, zachytávajúcom históriu i súčasnosť ich bývalej školy. Pre niektorých čerstvých dôchodcov to bolo príjemné oživenie nedávnej minulosti. Pre väčšinu však bolo stretnutie so školou návratom po dlhých rokoch. Táto škola bola pre mňa srdcová záležitosť. Takže keď sem prídem, strašne ráda sem chodím a spomínam na krásne, opravdivo krásne chvíle, ktoré som tu zažila. Deti som milovala a bola som ako naplnená, by som povedala, v živote. A som ráda, že sem tu. Samozrejme, že je to pre mňa príjemné. Pre mňa bolo príjemné ešte predtým, keď ma sem zavolali a bolo tu spoločné stretnutie ku dňu učiteľov na osvetovom stredisku. No a teraz samozrejme zase som sa stretol s týma priateľma, ktorýma som predtým niekoľko rokov spolu učil, pôsobil a tak ďalej. No a tak samozrejme, že si zaspomíname na to naše obdobie, kedy som tu pôsobil. No a zároveň som tu pripomenul aj to, že niekedy v povstaleckých rokoch tu učila aj moja teta. Potešilo mňa, že pán riaditeľ aj s tými staršími predchodcami si spomneli, že by sme sa mohli dôchodci ako stretnúť, tak sme to privítali. Teraz prechádzame ako túto školu, majú to tu pekne vynovené, za nás to bolo, jak sa hovorí, na kolene. Takže moderná technika, aj doba ide dopredu. Akorát mňa mrzí, že polnohospodárska škola, ktorá tu bola gro, prakticky už je len okrajovka, ale nedá sa nič robiť. Doba ide dopredu a treba sa prispôsobovať. Každý z nich prežil na holíckej škole minimálne niekoľko rokov, niektorí i 2 či 3 desaťročia. Hoci na toto obdobie spomínajú iba v dobrom, väčšina z bývalých učiteľov či zamestnancov sa do známych miest rada vracia už len ako návštevník. Ak by ste mohli, možno aj chceli, vrátili by ste sa sem opäť aspoň na nejaký čas späť do týchto priestorov, do tejto školy? No keď by sa také podmienky vytvorili, samozrejme, ale môj zdravotný stav to už nedovoluje. Som si zvykla a keď vidím aké rôzne tie vymoženosti, ktoré sú, tá technika, to poviem, že s tým už by som mala troška problém, takže už ne. Občas sa stretávam s podaktorými takto a chodím aj na oslavy, čo bolo 90 rokov, si spomenuli na nás starších, tak sme sa spolu stretli a na tých významných jubileách sa stretávame, či aj na dňoch učiteľov, takže to mňa teší, som rád, že ešte sa pohybujem po vlastnej osi a môžem sa sem tam dojít pozrieť, ako to tu na tej škole vyzerá, jak sa to tu premieňa, jak to ide dopredu. Prajem im, aby sa im všetko darilo, nech majú veľa žiakov, aby boli spokojní a s úsmevom zvládali všetky problémy. Z ich pôsobenia na škole zostalo nepochybne mnoho pekných spomienok. Účastníci stretnutia sa o ne vzájomne podelili počas spoločného posedenia. Čo si nestačili porozprávať teraz, budú si môcť povedať zasa o rok pri ďalšom stretnutí. A možno aj s tými, ktorým sa medzi nich tento raz prísť nepodarilo.